Zdravím vás, kryptonovzory, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video, konkrétne na livestream. Čiže tí, čo to pozeráte zo záznamu zajtra niekedy ráno, tie dáta a market sa môžu už niekedy pohnúť, alebo čoskoro pohnúť, keďže zatiaľ tento market celkovo stagnuje. Čiže čakáme na výsledok, čo dokáže Bitcoin spraviť v pondelok. Aj keď v pondelok okamžite nemusí prísť nejaká volatilita na market. Dobre, ja vás tu ešte raz všetkých chcem privítať na tomto livestreame. Som veľmi rád, že chodíte na tieto livestreamy, zatiaľ teda iba 159 ľudí, ale aj to je celkovo zaujímavé a dobré číslo. A my bez toho, aby sme nejako čakávali a zdržiavali, tak poďme teda rovno na market. Čo sa týka marketu, ako som hovoril, ten market prakticky stagnuje skoro celý. Máme tu, čo sa týka celkového market capu, pohyb minus 0,3%. Bitcoin dominancia ale rastie, čož je dobre. Toto určite chceme vidieť skrz toho, že Bitcoin prakticky prerazil tú signifikantnú hodnotu $60,000 a zatiaľ teda tá dominancia nám narásla zhruba z nejakých 44,4% na 44,7%. To je celkovo zaujímavé a dobré číslo. Dobre, čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu je Phantom. Ja som Phantom dával už ráno na Patreon. Neviem, či som ho zdieľal aj na Twitter alebo nie, ale určite som ho dával na Patreon, čiže nádherných 16%. Deso, ďalších 14,5%, Harmony Stack, Cello, Spell Token, Zcash, a už keď sme pri Harmony, alebo teda One, viem, že Jojo, mám taký pocit, že minulý livestream dal na koniec nejaký donate s tým, že nenapísal coin, ale potom som si všimol na konci, že dal coin na One, tak sa určite dneska pozrieme na Harmony a na jeho chart. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Olympus, Flow, Telcoin, Stellar, Avalanche, Sushi a tak ďalej, ale žiadny taký signifikantný lúzry na tom danom markete, teda okrem Olympus a Flow. Dobre, poďme teda na chart, čo sa nám deje na markete, je, že Bitcoin nám stagnuje teraz cez víkend, nešiel žiadny razantný pohyb ani na nové all time high, ale zase ani nevyklesal pod hodnotu $60,000, čo je úplne vynikajúce. Dúfajme, že Bitcoin vydrží na týchto hodnotách. Úplne najlepšie by bolo, ak by vydržal aj v pondelok nad týmito danými hodnotami, skrz toho, že na 12 hodinovke by sa nám posunula tá 21 bližšie ku 60,000 a takisto aj 30 bližšie ku 60,000, a to by znamenalo určitú podporu, supportovú zónu, supportovú líniu, plus spolu s touto vodorovnou líniou supportu by to znamenalo celkovo signifikantnú hodnotu supportu, a dúfajme, že teda ak by prišlo nejaké vyklesanie, že to vyklesá len na tú 21 alebo na tú spodnú líniu a následne sa odrazíme smerom nahor. Ale zatiaľ teda chystáme sa na pondelok, v pondelok sa otvára aj tradičný market, uvidíme, že ako dopadne, aj keď S&P 500 zažíva celkovo lepšie chvíľky, keďže vychádza z toho takého menšieho downtrendu. Uvidíme, že ako to bude v pondelok, keďže sme tu mali dlhý víkend, čiže nevieme, čo sa bude diať na tradičnom markete, a uvidíme, že čo to podporí, alebo či to podporí alebo nepodporí práve rast Bitcoinu, alebo teda dump Bitcoinu, hej, keďže aj ten môže prísť. Ja by som v tomto markete určite sa nepozeral na žiadny short. Short u mňa bude vhodný len, keď prekonáme práve tú hodnotu 60,000 a začneme narúšať 21 aj 30. Hej, keď prepadneme po tieto dané hodnoty, až vtedy sa ja budem pozerať na nejaký, možno nejakú menšiu príležitosť na short, keďže nebudem si lámať hlavu s tým, že keď sme v brutálnom uptrende, nepozerám sa príliš na short, keďže je to oveľa nebezpečnejšie. Dobre, čo sa týka indikátory sú takisto nepríliš rozhodné, hej, stochastic RSI, ten je vo vyklesávaní, ale zatiaľ teda nad 80 RSI s EMA-kom, tí sa ešte zatiaľ teda nekrosli, práve naopak sa posunuli smerom hore, ale toto uvidíme, že ako to dopadne, hej, je to na 12 hodinovom čarte, ak tu príde odrazenie, môžeme sa posunúť trošička vyššie, ak tu príde cross, tak možno príde to vyklesávanie už konečne na tých $58,000, zatiaľ teda VT Cross takisto signalizuje short. Čo sa týka 12 hodinovky a ADX vyzerá stále nasmerované smerom hore, čože úplne vynikajúce. Medvede strácajú dominanciu na tomto markete, vôbec žiadny záujem medveďov, aby to nejako shortli, ale to sa raz, dva môže zmeniť, a takisto aj bíci, proste tí zatiaľ teda sa nechcú posunúť na svoje nové all time high. Niekedy býva takáto story, že keď táto línia napreduje smerom hore, niekedy sa práve tí medvede alebo
alebo bíci, čiže tá červená alebo oranž, alebo zelená línia niekedy odrazí a spolu potom pôjdu hore, alebo niekedy spolu idú hore práve tieto línie. Čiže dúfame, že to bude tá daná story, aby sme teda dokázali nové all time high. Čo sa nám bude zatvárať je práve týždenná sviečka, tam nám ostáva ešte nejakých 5 hodín 49 minút. Týždenná sviečka vyzerá úplne vynikajúco, čo sa týka ADX. ADX už je nasmerovaný, alebo teda smeruje smerom hore, potrebuje sa ešte dostať na 20. Ak sa dostaneme na 20, tak si všimnite, že kedy vlastne sa dostalo, kedy sme mali takýto setup, kedy ADX prakticky bolo pod kontrolou bíkov a následne ADX sa dostal na 20, to bolo nad týmto bodom, hej, čiže tu nás sme sa prakticky dostali na 20 na ADX a to znamenalo rast niekoľkonásobný, čiže konkrétne 439% rast, keď sa na weekly charte sme boli pod kontrolou alebo mali to pod kontrolou plne bíci, čož majú aj prakticky teraz a už len čakáme, aby sa to dostalo na 20. Ak sa ADX stane na 20, táto modrá línia, tak môžeme očakávať veľmi pekné gainy. Čo sa týka ďalších indikátorov, stále veľmi silné indikátory, všetky indikátory, aj VT Cross, aj Stochastic RSI, aj obyčajný Stochs, tí vyzerajú takisto úplne vynikajúco. Čo sa týka týždennej sviečky, tá zatvorí, predpokladám, že pozitívne. Ak dokážeme udržať tých 5 hodín 48 minút hodnotu 59 000, alebo túto vrchnú líniu, bude to len a len vynikajúca správa. Dúfajme, že teda príde odrazenie v pondelok alebo v utorok a následne sa posunieme smerom hore, že tu nebudeme mať odmietnutie. Ak by prišlo odmietnutie, hej, že by sme rovno ďalší týždeň začali vyklesávať a prepadli by sme po tú 60 tisícku, potom môžeme očakávať, alebo 58 tisícku, môžeme očakávať väčší dump, čo bude úplne v poriadku, ak dojdeme na hodnotu 51 800 dolárov, čo by bolo ešte celkovo OK, dajme tomu, je hodnota 43 300 dolárov, určite nechceme vidieť hodnotu, aby prepadla pod tieto čísla 43 tisíc dolárov skrz toho, že tu na je ten nižší bod, predchádzajúci nižší bod, čiže potrebujeme si vytvoriť ďalší vyšší bod. Ale zatiaľ teda nemôžeme o tom rozprávať, keďže uvidíme dáta, čo nám ukážu zajtra a v útorok, čiže toľko k Bitcoinu, stále, čo sa týka tradingu, stále treba počítať aj s jednou, aj s druhou alternatívou. Trading nie je o tom, alebo teda investovanie, trading nie je o tom, že vy máte nejakú magickú guľu, ktorá vám niečo povie, všetky indikátory sú naznačené na ultra bull, ale môže prísť niečo v pondelok, hej, negatívne, čo z nás môže odraziť, alebo teda nebudeme mať silu na tých menších timeframoch, zatiaľ teda medvedia, aby to potiahli smerom hore, čiže nikdy sa nedá spoliehať, nikdy nemáte len jednu možnosť, hej, na tom danom markete, ale čo sa weekly chartu týka, zatiaľ všetky ukazovatele ukazujú, že je väčšia pravdepodobnosť, že sa môžeme pohnúť vyššie, než keby sme mali prepadnúť na 20 tisícku alebo na tieto dané hodnoty. Keď sme už pri tej 20 tisícke na weekly charte, to vyzerá stále lepšie a lepšie, keďže 200 EMA-ko tá je na hodnote 20 900 dolárov a posledná EMA-ko Moving Average obyčajná 200 je na hodnote 16 400 dolárov a pod tieto hodnoty nikdy v živote ešte nebol Bitcoin, alebo teda nezaznamenal nejaký obrovský prepad a raz, hej, bol pod touto hodnotou, ale následne ďalší týždeň sa vrátil a začal dokazovať, alebo teda začal stúpať. Čiže my sme teoreticky nikdy nezatvorili a nikdy nezlezli pod túto danú hodnotu a dúfajme, že to nikdy ani neuvidíme takúto story. Dobre, toto by bolo, čo sa týka chartu, všetko a poďme teda na zopár správ, zopár novinie, keďže tu máme niektorých investorov, ktorí si myslia, alebo teda traderov, ktorí si myslia, že je to celkovo dobrý čas a dobré načasovanie na to, aby ste brali nejaké investície náspäť, alebo teda brali si nejaké profity, konkrétne si to myslí Tony Waze. Čo sa mňa osobne týka, preto mám rozdelené portfólio, hej? Skrz toho, že dlhodobé portfólio ja neriešim to, ako sa Bitcoinu práve teraz darí alebo nedarí, alebo že na aké hodnoty sa dostal alebo nedostal. Prakticky dlhodobé portfólio je taký ten môj dôchodkové sporenie, hej, 4., 5., 6., 7., 8., 9. pilier, kedy tieto peniaze majú slúžiť na nejaký poriadny gain a na to, aby mi to v budúcnosti zabezpečilo môj a mojej rodiny život. Čiže takisto v roku 2017 sme tu videli, alebo 2017
tisíc. Tí, čo ste tu boli, tak ste tu určite zažili, hej, kedy prakticky Bitcoin vystúpal úplným šialenstvom, kedy bol na začiatku roka pri týchto hodnotách zhruba nejakých $900. Raz, dva to vystúpalo na hodnoty $3000 a ono sa to možno nezdá ako veľký skok, ale tu sme sa vtedy bavili o nejakých, keď spravil Bitcoin $100, tak to bolo také, ako keď teraz spraví Bitcoin zhruba nejakých 1000-1500. Čiže ono to bol obrovský skok. Vyklesali sme takisto, hej, veľa ľudí čachrovalo, machrovalo, predávalo, nakupovalo, po väčšine spanikárili tu na pri tomto bode a nakupovali naspäť vyššie. Čiže my tých topov a dnov dna sme videli oveľa viac. Či je to top, máme na to úplne vynikajúci indikátor, čo sa týka odpredávania, a tým bude práve ten indikátor P-Cycle, keďže už zo párkrát sa teda nemýlil, čiže zatiaľ ten P-Cycle neukazuje žiadne odpredávanie a preto takéto veci, čo sa týka Tonyho Wasea, ak tradujete, áno, teraz je ten vynikajúci čas na to, aby ste zobrali nejaké profity, alebo ako ja stále hovorím, keď ste v nejakej pozícii, nastavte si stopku na to, aby vás vykopla stopka, alebo teda nastavte si nejaké na supportovú, podsupportovú zónu stopku, aby vás to vyhodilo a aby ste si zabezpečili zisk. Čo sa týka dlhodobého portfólia, ja si ešte osobne nemyslím, že je rozumné predávať. Je to môj osobný názor, aj môžem sa mýliť, jasné, že sa môžem mýliť, ale preto je najlepšie mať rozdelené portfólio na dlhodobé, krátkodobé a na trading účet krátkodobé, tam prakticky by ste mali brať stále profity, alebo je to na také dvoj-trojmesačné, alebo teda do 3 až 6 mesiacov nejaká investícia bez páky, trading účet na páku, tam to riešite prakticky na veľmi malých timeframov. Čiže Tony Way si myslí, že príde nejaký menší dip práve teda v pondelok, že by mohlo prísť nejaké vyklesávanie, uvidíme na aké hodnoty by to mohlo potiahnuť Bitcoin, ak teda príde nejaké vyklesávanie. Dobre, ja som vám hovoril, že zase som si pozrel film Big Short a tu naprichádza za investor, alebo teda najväčšia hlava toho všetkého, toho filmu, toho skutočného príbehu, Michael Burry, ktorý prišiel na tie podvody, alebo čo sa prakticky deje a stane s tým marketom nehnuteľnosti v Amerike. On to predpokladal už v roku 2005. alebo 6, mám taký pocit. Čiže predpokladal to dosť dopredu a teraz si myslí, že prakticky môže to byť bublina, hej, čo sa, špekulatívna bublina, čo sa Bitcoinu týka. Takéto veci, hej, či je to špekulatívna bublina, alebo nie, určite veľa ľudí je tu čisto a čisto skrz špekulácie. To určite, nechcem hovoriť, že nie, ale čo sa týka, alebo teda na rozdiel od tej krízy, ktorá prišla v roku 2008, práve Bitcoin si myslím, že nie je v bubline, a to hlavne skrz toho, že tá bublina nebola spôsobená fiat systémom, hej, ani nebola spôsobená Bitcoinom, ani ničím iným, ale bola spôsobená len tým, že tento systém, čo sa týka Wall Streetu, aj čo sa týka bank, aj čo sa týka rôznych iných spoločností, ktoré robia rating, sú proste netransparentné tieto veci, hej. Celkovo, čo sa týka aj schváľovania ETF-ok, ja som to včera rozprával, no nevedia to napísať veľmi jednoducho, proste je to tam kade ako popísané, hej, zabalené do nejakého balíka, ktorý neviete vlastne, čo znamená, a to práve spôsobilo tie podvody, tie manipulácie s marketom spôsobili obrovskú bublinu, čož tu u nás na Bitcoine nehrozí skrz toho, že tento market je dosť brutálne transparentný. Celkovo on sa nevyjadril nejako negatívne ku kryptomenám, práve naopak povedal, že určite by sa nepozeral dokonca ani na short toho daného marketu, a to hlavne skrz toho, že je tu príliš veľká volatilita a môžete byť raz, dva vyplieskaný práve tou volatilitou, keďže tento market je viac manipulovateľný, hej, ale to je zase normálne, keďže tento market je príliš malý na to ešte, aby nebol, alebo teda niekoľko hráčov by ho nedokázalo zmanipulovať. Dobre. Čo sa týka Fidelity, tak jeden ich director of Global Macro v Fidelity Investment, Jurien Timer, mám taký pocit, tak ten sa vyjadril zase naopak, že on si vôbec, ale že vôbec nemyslí, že Bitcoin je v bubble territory, alebo že je to bublina, myslí si, že Bitcoin by mohol dosiahnuť už do niekoľko mesiacov hodnotu nad $100,000 alebo na $100,000, celkovo nedal tu nejako veľké vyjadrenia, ale hej, viacero ľudí sa tu vyjadruje práve na to, že Bitcoin ešte ani nepovedal svoje
posledné slovo. To isté si myslí aj Dan Moorhead z Pantera Capital s tým, že on dal taký celkovo pekný chart, aj keď mi tu príliš veľa vecí nesedí. Hej, keďže tu na som tomu trošičku nepochopil, hej, bull market začal, alebo teda podľa neho, hej, 15. decembra, oni to píšu stále, naopak mám taký pocit. Nie, 12. 15. to nemôže byť, 15. decembra asi, hej, v roku 2018, kedy prakticky Bitcoin vystúpal z hodnoty $3,000 na $12,900, konkrétne to bolo $14,000, čiže za 200 dní spravil, alebo teda za 206 dní spravil 4x, práve teraz sme v tom danom období, kedy za 87 dní sme spravili len 2x, čiže tu nás môžete všimnúť, že aké sú očakávania. Ak by sme sa mali pozerať minimálne na ďalší 2x, aby sme sa dokázali posunúť vyššie, alebo teda aby sme minimálne spravili 4x, čiže bolo by to 4x práve od tejto hodnoty, čož by nás vytiahlo na hodnotu nejakých zhruba necelých $120,000, čo sú očakávania viacerých analytíkov, ktorí očakávajú, že sa potiahneme nad hodnotu $100,000. Čiže takéto predikcie aj o ďalšej spoločnosti, čo sa týka Pantery, a už keď sme pri tej Pantera Capital, tak Dan Moorhead sa vyjadril aj na tému toho, že či je lepšie investovať do Bitcoinu alebo nie. On nepovedal, že je zlé investovať do Bitcoinu, ale myslí si, že čo sa týka gainu a čo sa týka profitov, na tom budú oveľa lepšie altcoiny. Aj keď to teraz tak nevyzerá, myslím si, že altcoiny majú veľký potenciál, aby v dolárovej hodnote zarobili viac peňazí. Tu na ale chcem podotknúť jednu vec. Bitcoin je najlepšia, najbezpečnejšia investícia. Hej, netreba sa nutne pozerať na nejaké ultra meme coiny a takéto veci. Do takýchto altcoinov by mala ísť oveľa menšia investícia ako do vášho stáleho a pevného portfólia. Bitcoin je to najlepšie, najistejšia mena, ktorá tu je. Netreba sa nutne pozerať na profity, krátkodobé profity, ale skôr sa pozerať na dlhodobý progres, a tam určite vo vašom portfóliu by malo tvoriť väčšiu percentuálnu alebo väčšie percento práve Bitcoinu, skrz toho, že tam veľa vecí sa nemá čo posrať. Hej. Pri Bitcoine nie je až toľko updateov, tá sieť je stále, tá sieť stále narastá, aj keď ja s tým celkovo súhlasím, že čo sa týka dolárovej hodnoty, niektoré projekty môžu zaznamenať oveľa signifikantnejší progres, čo sa percent týka voči doláru, nie voči Bitcoinu, čo sa percent týka, a potom len treba proste zobrať ten profit, zainvestovať do svojho dlhodobého portfólia, ale netreba, fakt, že netreba zabúdať na Bitcoin, aj keď altcoin market, hej, ten keď začne pumpovať, alebo keď sa zobudí, tak tie percentá sú tam fakt, že dosť brutálne. Dobre, ďalšia vynikajúca story napísaná na AMB Crypto je, alebo takýto nápis, že či si myslíte, že rôzne vlády by mali mať zainvestované práve do Bitcoinu. Že či je to správna vec alebo nie. A tu na to majú krásne, ale že krásne vysvetlené, kedy najprv dali vyjadrenie z Fedu Jeroma Powella, ktorý sa priznal, alebo teda povedal a vyjadril sa, že inflácia a level inflácie trošičku neočakávali, že bude vyšší, hej, povedal, že je zhruba niečo okolo tých 5%, potom dali ďalšie vyjadrenie, že to je konkrétne 5,4%, a hneď na to analytik z Bloombergu Steve McClurk, páne bože, ja totálne vám zabijam tie dané mená, tak ten sa vyjadril, že on si myslí, že práve inflácia je teraz bližšie k 15-18%. Ja som o tom rozprával, o tom, ako funguje inflácia a aký je rozdiel medzi tou infláciou alebo tou štatistikou a tabuľkou, ktorú dáva stále vláda a štát, a aká je reálna záťaž inflácie na nás, obyčajných ľudí. Čiže to je stále väčšie percento, a myslím si, že 15-18%, neviem, či až 18 to je dosť kruté číslo, ale hej, keď sa len pozriete na to, že ako stúpajú ceny, hej, zase teraz nafta, všetko okolo toho. Čiže možno to nebude ani také nerealistické, že tých 18% to až je. A práve z toho všetkého plynie a ten článok celý bol napísaný ohľadom toho, že proste tá inflácia stále narasta, stále ubúdajú ľuďom peniaze z účtu, akože nie konkrétne, hej, keď tam máte tisícku, ostane vám tam stále tisícka, ale za tú tisícku budete môcť nakupovať stále menej a menej veci. Čiže
reálne vás štát neokradne, hej, neubudne vám peňazí z toho daného účtu, ale reálne nakúpite oveľa menej vecí za tú tisícku, ak si to necháte na bežnom účte. A práve preto on uvažuje, že či by nebolo dobre zainvestovať práve do Bitcoinu, ktorý nestráca takto hodnotu. A tu chcem podotknúť jednu vec, že ja som veľký hejter kryptomien, ale bank a celkovo fiat systému už od roku 2016-2017, kedy vznikol tento kanál. Čiže ja si rád stále schrupnem na bankách, na nejakých prúseroch, čo oni spravili, ale tu treba pochopiť jednu vec, že fiat systém nie je zlý. Hej, ten systém, ako bol vytvorený, nie je zlý. Čo je zlé, je, že je to pod kontrolou niektorých entít, ktoré ovládajú tento market, alebo teda ovládajú konkrétne celý svet a všetky financie. A najhoršie je na tom to, že to by ani nebolo najväčší problém, že to ovláda napríklad, hej, že čo sa týka amerického doláru, to má pod správu, alebo tento tlačenie, kvázi to tlačenie peňazí má na starosti Fed, čož nemá nič spoločné s americkou vládou, alebo nie je to vládna organizácia, ale tam je najhoršia jedna vec. Pri každej jednej fiat mene je najhoršia jedna vec, a to je práve, že nie sú tie veci transparentné. A toto je obrovská, ale že obrovská sila Bitcoinu a kryptomien skrz toho, že my tu máme obrovskú transparentnosť, kedy vieme, čo sa kedy zmení. Prakticky už tu je toľko kanálov a je to globálne, že v každej reči, ak by prišiel nejaký prúser, alebo aby prišla nejaká neočakávaná zmena, do niekoľkých minút to vie každý človek, kto sa o to zaujíma, v každom jednom jazyku. Keďže tu máme, v každej krajine viete nájsť nejakého youtubera, viete nájsť nejakého influencera, viete nájsť nejakého týpka, čo má Twitter, ktorý vysvetlí tie veci vo svojom jazyku, a je to tam napísané polopate, hej. Čiže Bitcoin a jeho kód sa neskrýva za žiadne kvantitatívne uvoľňovania, ďalšie uvoľňovania, neviem aké uvoľňovania, a neskrýva to, že koľko čo stojí. Prakticky my tu máme Bitcoin, máme tu už dokonca aj Satoshi, ktorý sa začína stále viac a viac využívať, a je tu obrovská, ale že obrovská transparentnosť, ktorá by pomohla celkovo, aj keby to bolo implementované do štátu, ale tak o tom potom. Čiže to je práve tá sila Bitcoinu, a najhoršie je celkovo, čo sa týka toho bankovníctva a fiatu, že tam proste tá transparentnosť nie je. A tu na proste so mnou súhlasí celkovo Robert Kiyosaki, ktorý sa vyjadril, že prečo milujeme Bitcoin, alebo prečo on konkrétne miluje Bitcoin, a tým pádom aj my všetci by sme sa v tom mohli nájsť. On miluje Bitcoin hlavne práve preto, že nemôže dôverovať Fedu, nemôže dôverovať štátnym pokladnici, ani dokonca Wall Street. A to je čistá pravda. Keďže tá kríza v roku 2008 bola spôsobená práve Wall Streetom, kedy oni byli bandu, alebo teda bankami, ktoré byli bandu s tými ratingovými spoločnosťami. Čiže každý tu chce zarábať veľké peniaze, a preto robia kadejaké čachre machre, a takto to potom dopadne. Kdežto pri Bitcoine žiadne čachre machre sa nerobia. Včera som pozeral dokument, vynikajúci dokument na Netflixe, ako stále, Dirty Money, alebo teda špinavé peniaze, určite si to pozrite. Včera som pozeral epizódu o zlate. Nechcem mať zlaté nič. Nechcem mať ani zlaté obručky, ani nič. Nechcem mať zlaté nakúpené, lebo proste sú to špinavé peniaze, alebo teda niektorí ľudia tam proste prichádzajú o svoje zdravie a o život v tých najchudobnejších krajinách, a potom, hej, pozrite si tú story, pozrite si tú danú epizódu, nechcem to tu všetko rozlievať, ale určite odporúčam Dirty Money, vynikajúci, a hlavne teda je to jednotka aj dvojka, prvé dve epizódy sú úplne vynikajúce, čiže určite si to pozrite, a práve preto ten Bitcoin dáva oveľa väčšiu logiku, čo sa týka toho, že by štáty mali investovať do kryptomien a do Bitcoinu ako takého. Čo sa týka ich štátnych nejakých rezerv, tak s tým plne súhlasí aj prezident El Salvadoru, ako viete, Bukele, ten je veľmi rád a oznamuje, že je len otázka času, kedy viacero krajín proste zistí to, že aký význam a aké veľmi pozitívne veci sú v kryptosvete. Čiže toto je nenormálne veľká adopcia pre Bitcoin, úplne parádička.
pesnička. Najlepšie je na tom to, že Steve Hanke, on je ekonom, ktorý celkovo stále už neviem ako dlho, ale on dosť dlhodobo hejtuje kryptomarket ako taký a celkovo Bitcoin ako taký a zhejtoval aj pri investícii Bukeleho, alebo teda Salvadoru, že zainvestovali nejaké peniaze alebo niekoľké milióny dolárov práve do Bitcoinu a hlavne aj počas toho, kedy Bitcoin zažil prepad, tak Bukele napísal, že nakúpili sme dip, tak on ho vtedy zhejtoval, že hraje sa veľmi rýchlo a veľmi loose game, hej, veľmi... Dobre, nepreložím si to teraz v hlave. Veľmi nebezpečnú hru s tým, že riskuje peniaze ľudí, ktorí, alebo teda Salvadorčanov. Tento risk mu vyšiel. Ja som vtedy... Verte či neverte, stál na strane práve tohto ekonóma. Nemyslím si, že by mali mať, alebo takto halabala by mali investovať štáty do kryptomien. Predsa je to, tento market je ešte nový, my tomu veríme, ale je to iné, keď my prídeme o svoje peniaze, keď my si spravíme svoj vlastný výskum a to niečo nevyjde, hej, obmedzi to, alebo teda zasiahne to iba mňa. Iné je to pri vládach a pri štátoch, hej. Tam by mala byť jednak aj transparentnosť, aj zvolený určitý progres, že ako to má fungovať. Čiže na jednej strane ten Hanke má pravdu, na ďalšej strane ho strašne vysmial ten Bukele skrz toho, že proste mu to vyšlo, hej, úplne brutálne mu to vyšlo a nemyslím si, že by určite všetky zásoby alebo nejaká veľká časť rezerv štátu by mala plynúť do kryptomien, určite by to mali byť menšie množstva a najlepšie, hej, ak by si to ľudia odschváľovali sami, hej, a máme tu blockchain technológiu, kde stačí klik, vytvoriť si svoju adresu, mať, ale to by musel zase fungovať systém na štátnej báze, čo sa týka blockchainu. Čiže už nechcem tu zbytočne naťahovať video. Čiže celkovo, hej, dobre, vynikajúce správe, úplne najlepšie naložil mu takýmto malým tweetom Hankemu, čiže dúfajme, že teraz zmení aj ten Hanke názor, aj keď on nemení ten názor už od roku 2017. Čo sa týka Bitcoinu, hej, a jeho úplne nádherného využitia, je to, že jeho mining môže zabezpečiť jednému kanadskému mestu, konkrétne Vancouveru, energiu. Energiu, hej, využitú z toho tepla, ktoré generujú Bitcoin mining, tak prakticky spoločnosť Mint Green, tá sa rozhodla, že nebudú len tak do luftu vypúšťať tú energiu a to teplo, ale ho využijú na to, aby vytápali niekoľko domácností. Neviem, že konkrétne aké množstvo domácností, ale budú určite nejaké väčšie množstvo domácností vykurovať a to už v roku 2022, čiže majú ešte rok na to, aby sa pripravili. A ešte jedna taká správa, ako viete, práve táto spoločnosť United Wholesale Mortgage, čiže penzijná spoločnosť, tak tí prakticky sa rozhodli, že zrušia, alebo teda nebudú akceptovať viac Bitcoin. Čiže toto by boli správy na dnes. Ja vám zatiaľ teda prajem pekný deň, pekný večer. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.